Martin Zozka je najväčšie internetové knihkupectvo na Slovensku a zároveň sieť 5 kamenných knihkupectiev a naša história siaha asi dávno ešte do roku 1990. No a náš život je spätý s knižkami a myšlienkami hodnými šírenia. TEDx Bratislava sme sa rozhodli podporiť vlastne už prvý ročník a pokračujeme v tom dodnes, pretože sa nám veľmi páči koncept a myšlienka celej akcie, ktorá je o šírení nových zaujímavých názorov, pohľadov na svet, o inšpirácii. A myslím si, že vďaka tomu, keď ľudia sa dostanú k zaujímavým príbehom ľudí, ktorí možno nie sú známi, ale pritom majú za sebou niečo veľmi silné, tak ich to môže úžasne inšpirovať, aby aj sami sa snažili niečo urobiť, sami sa snažili niečo dokázať a pomôcť urobiť z tohto sveta krajšie miesto. Martinus a TEDx Bratislava má, myslím si, spoločné šírenie myšlienok a snahu možno inšpirovať ľudí, prinášať im niečo nové. A tak ako my sa to snažíme robiť prostredníctvom kníh, tak TEDx to robí prostredníctvom skvelých rečníkov a naozaj toho eventu, kde sa stretne veľmi veľa ľudí plných energie a úplne si ju tam tak vymieňajú medzi sebou, to, čo cez knihy často nie je úplne možné. Takže TEDx mi príde ako taký úplne že koncentrovaný súbor myšlienok a do toho jedného dňa dané to, čo my sa snažíme možno knihami robiť celý rok, tak TEDx je to vlastne na jednom mieste a v jeden deň. Takže myslím si, že máme tam veľa spoločné a navzájom sa tak vieme doplniť.